Predo mnou je Segway GT3. Kolobežka, ktorá je na nerozoznanie rovnaká ako Pro verzia, ale máme tu niekoľko kompromisov. Táto verzia funguje iba na 48V systéme a má pohon zadného kolesa. Pro verzia má pohon oboch kolies a 72V systém. Ďalším kompromisom je tu určite menšia batéria a rovnako tak cena. GT3 je o 1000 € lacnejšia ako svoja Pro verzia. Myslím si, že toto sú dosť zaujímavé čísla a obe tieto kolobežky sú v podstate to najdrahšie, čo Segway ponúka. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a práve sledujete recenziu na Segway GT3. GT3 mi prišla z českého e-shopu segwaystore.cz, ktorá patrí do portfólia GZ Distribution, ktorí sú v podstate autorizovaným a jediným výhradným dovozom pre Segway, Ninebot, pre slovenský a český trh. Ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť otestovať tento kúsok a teraz sa poďme rovno pozrieť na to, ako táto kolobežka jazdí. Aké sú jazdné vlastnosti Segwaya GT3? Ako môžete vidieť, kolobežka je perfektne stabilná, pretože jazdím si s jednou rukou, idem si tých 25 km za hodinu, pretože európska verzia viac nedá. To je taká škoda. Pripravujeme sa o toľko množstvo zábavy, že to je až nemožné si na to nejakým spôsobom spomenúť. Ale jazdí sa mi veľmi dobre. Čo ale najviac ma zaráža je to, že samotné to prúženie docela dosť... Hej, poď tu. Čo ma však zaráža je samotné pruženie. O chvíľku to aj uvidíte, pretože to zavesenie vidlice dosť búcha. A ono je to hlavne vidieť vtedy, keď máte prejsť nejaký ten obrubník a je tam dosť tvrdý odskok. Vtedy počujete takéto buchnutie a tým, že je to oplastované, tak je to počuť tiež. Nie vždy sa to deje, samozrejme, a ja odporúčam urobiť následovnú vec. Idem teraz po koreňoch. Úplne som ich v pohode prešiel. O chvíľku to budú ťažšie korene, ktoré asi aj tak prejdem. Ale je lepšie, ak vidím prekážku, presunúť váhu trošku dozadu. A takýmto spôsobom o mnoho lepšie prekonáte nerovnosti na tej ceste, bez toho, aby ste nejakým spôsobom extrémne búchali. Inak kolobežka je perfektná. Svieti to takisto dobre ako GT3 Pro. Mne sa najviac páčia smerovky, pretože sú výborne viditeľné za každých podmienok. Či je to deň, či je to šero, noc, proste svieti to perfektne. Stretávacie a diaľkové svetlo funguje perfektne, presne tak ako GT3 Pro. Vyrezáva to lúč, nebudete osvetľovať až tak veľmi a intenzívne oproti idúcich. Čo sa týka toho prúženia, tak ako som už hovoril v prvom videu, je trošku mäkké. Ja mám nejakých 105 kg, takto, a dostanem sa veľmi rýchlo s tým predným zavesením kolesa do toho maxima, čo zvládne tento hydraulický tlmič, alebo tá hydraulická vidlica. Pro verzia to má o mnoho lepšie spracované vďaka tomu takému swing armu a o mnoho lepšie tlmi narazí a tým pádom sa to aj viac hodí do terénu. Aj keď obe tieto kolobežky majú PMT štýl pneumatiky, čo znamená, že kolobežky sa perfektne ovládajú v zákrutách. Úplne perfektne to drží tú stopu, tak ako by som si to aj predstavoval. Naozaj, toto je veľmi dobre urobené na týchto Segwayoch. Určite by sa tu hodilo viac miesta na tom nášľape. Ako už som si zvykol, pretože som testoval a niekoľko desiatok a stoviek kilometrov urobil aj na GT3 Pro, aj na GT3 a už som si nejako zvykol, ako mám dávať nohy. Ale toto je rozhodne pomalšia kolobežka, pretože je obmedzená na 25 km za hodinu a tu by sa mi hodilo možno, že trošičku viac miesta ako tých 18 cm na šírku. Čo je trošku škoda, že to nie je širšie. Ale uvidíme, možno, že nadchádzajúce generácie tých top verzií Segwaya budú tu mať širší nášľap. V rámci tých jazdných vlastností tejto kolobežke nemám čo uprieť, pretože je tu sinusový ovládač, kolobežka sa rozbieha výborne. Ak si zapnem boostovací režim, tak mi to pridá extra waty navyše, čo je tiež fun faktor. Ale zase sa dostávame k tomu, že kolobežka je blokovaná na 25 km za hodinu, takže ten boosting si užijete naozaj iba pár sekúnd. Takže tým jazdným vlastnostiam sa nedá ani nejako viac uprieť alebo niečo k tomu povedať, pretože opäť som limitovaný tou rýchlosťou 25 km za hodinu a to nie je boh vie čo. Ak ma sledujete z regiónov Ázie a Ameriky, tam pravdepodobne máte odblokovanú
rýchlosť na 50 km za hodinu, čo je asi 33-35 míľ za hodinu, s tým, že vám tam funguje aj zero štart a takisto aj tempomat. Bohužiaľ, Európska únia, pokiaľ si tú kolobežku nejak nelegálne neodblokujete, tak s tým veľmi nič neurobíte. Ale ak to aj odblokujete, prichádzate o záruku. Nakoľko tu máme 48V systém a relatívne malú, iba takmer 900 Wh batériu, asi vás bude zaujímať, aký je to vlastne dojazd. A v podstate ja nie som ten najmenší jazdec na trhu, ktorý robí recenzie na kolobežky. Ja mám zhruba 1,90 m aj s teniskami a 105 kg. A keď si dám nejaký ten ruksak, tak aj 107 kg. A urobil som 40 km v takom zvlnenom teréne s tým, že mi ostalo ešte asi 10-12 km, možno že aj o niečo viac nazvyš. Áno, možno, že si myslíte, že nie je tohto veľký dojazd, ale ja som veľmi rád, že v tom teréne, v ktorom som sa ja pohyboval, tak táto kolobežka to úplne v pohode zvládla. Samozrejme, Pro verzia má o mnoho viac výkonu, má tam aj predný motor a aj väčšiu batériu tým pádom a tá znesie toho o dosť viac ako GT3 verzia. Ale ja som s týmto dojazdom celkom spokojný. Pokiaľ by som išiel iba po rovine, tak so svojím zaťažením by som si trúfam povedať, že urobil aj 60 km. Pri rýchlosti 25 km za hodinu, samozrejme. Toto nie je odblokovaná verzia. Pri odblokovanej verzii tam by to už bolo s tým dojazdom o niečo horšie, ale pravdepodobne v tejto druhej polovici tohto roka si budete vedieť kúpiť extra batériu navyše, ktorú pripojíte presne tu a tým vlastne zvýraznite svoj dojazd. Poďme sa porozprávať o tom, čo sa mi páči a nepáči na GT3. V prvom rade je to dizajn rovnako ako pri Pro verzii, páči sa mi aj tá kapotáž, už som si na to nejako zvykol, ale v prvom rade máme tu kvalitné, robustné telo. Môžete si všimnúť, že tieto okraje sú takého trúbkovitého dizajnu, veľmi podobne ako to má nami, akurát, že tu máme niekoľko vrstiev plastu a gumy, ktoré držia tú kolobežku pokope, respektíve dávajú tomu segwayu taký ten signifikantný rukopis. Stredová tyč je pravdepodobne to najťažšie, čo na tejto kolobežke je. Je to robustná tyč a asi aj práve vďaka tejto veci je kolobežka mimoriadne stabilná a mohol som si dovoliť 25 km rýchlosti držať kolobežku v jednej ruke a gestikulovať a tak ďalej. Čo sa vám môže hodiť, ak potrebujete ukázať zmenu smeru jazdy alebo ak potrebujete niekomu neverbálne vynádať napríklad. Druhou vecou je výborne určite aj sklapanie. Túto po mojej strane máme takú jemnú poistku, ktorú keď potiahneme smerom dohora a tento jazyček dáme k sebe, tak sa nám kolobežka hneď sklopí. Veľmi rýchlo. A zároveň to má prémiovú funkciu, že ak necháte zapnutú kolobežku a ju idete sklopiť, tak ona sa automaticky vypne. To hádam som pri žiadnych iných kolobežkách nevidel. Iba pri segwayoch. To, čo má segway mimoriadne dobre zvládnuté, je aplikácia a prepojenie s kolobežkou. Mňa osobne najviac zaujímajú featurey ako Airlock, Fenmai, nastavenie počiatočnej rýchlosti pri rozbehu, lebo zero štartu nemáme, ale kolobežka sa vie rozbehnúť pri už počiatočnej 3, 4 alebo 5 km rýchlosti. Potom nastavenie plánovaného nabíjania. Sami si môžete zvoliť, kedy sa vám kolobežka začne nabíjať. Napríklad môže to byť užitočné, ak máte nočnú tarifu, ak chcete ušetriť nejaké tie centy, možno eurá za nabíjanie, tak necháte kolobežku v nabíjačke večer a poviete aplikácii, že chcem, aby sa kolobežka nabíjala od 1 do 4 rána. A ona sa aj tak nabíjať bude. A potom je tu určite mnoho ďalších užitočných feature, ktoré si môžete pozrieť v mojom prvom videu s touto kolobežkou alebo s kolobežkou GT3 Pro, kde som o tom dosť podrobne rozprával. Displej je fantasticky čitateľný, ale on je výborne čitateľný, keď sa na ňo jazdec pozerá takto. Keď sa na tú kolobežku postavím a dívam sa rovno kolmo na displej. Ak sa začnem dívať z boku alebo z uhla, nie je to až tak dobre viditeľné, ale na tom displeji sa zobrazuje všetko, ako má. Je tam čas, je tam samozrejme tá rýchlosť, potom tam máme percentá, odometer a napríklad aj taký čas, čo je tiež veľmi dobrá vec. Potom vie vám to ukazovať aj kontakt, pokiaľ vám niekto volá a takisto vie vás to aj odnavigovať, aj keď tú navigáciu nemá ešte najbol úplne dobre poriešenú, ale OK, je to feature, ktorá do budúcna môže mať obrovský význam. Ďalej kokpit, ten je úplne rovnaký ako pri GT3 Pro. S tým, že tuto máme samozrejme lánkové brzdy, Pro verzia má hydraulické brzdy. Ten kokpit vyzerá ako kokpit stíhačky. To sa mi mŕte na tom páči a keď si prejdete niekoľko desiatok, možno stoviek kilometrov, zvyknete si automaticky používať všetky tlačidlá, ktoré tam máte k dispozícii. A tomu kokpitu zo stíhačky sekunduje aj nabíjací port,
ktorý mi príde ako také extra tlačidlo, ktorým chcem aktivovať nejakú špeciálnu zbraň. Toto je detail, ktorý sa mi veľmi napríklad páči. Potom tu máme svetla. Segway má výborne urobené obrysové, stretávacie a diaľkové svetlo. Aj keď neviem prečo, mne osobne nefunguje obrysové svetlo, ktoré by malo fungovať rovnako ako pri Pro verzii, čiže táto 4 cm palička ledková by mala svietiť automaticky, keď sa kolobežka zapne, ale nesvietí to, neviem prečo. Ale stretávacie a diaľkové svetlo funguje perfektne, rovnako ako automatický režim. Fakt klobúk dole. Zároveň smerovky sú fantasticky viditeľné za akýchkoľvek podmienok, či počas dňa alebo večera. A výborne sú umiestnené, sú od seba, sú ďaleko od seba, sú v dostatočnej výške a svietia vynikajúco. Zároveň aj zadné smerovky sú dosť silné, aby ich bolo vidieť počas dňa. To umiestnenie mohlo byť niekde možno vyššie, ale už by to asi chcelo nejaký extra plastový patent, ktorý by sa mohol veľmi rýchlo poškodiť. Takže to umiestnenie beriem, že je celkom adekvátne, pretože je úplne na konci tej kolobežky a v podstate si na to viete veľmi rýchlo zvyknúť, aj keď pôjdete za touto kolobežkou, že aha, potrebujem prispôsobiť svoju jazdu, pretože vidím, že ten človek na kolobežke chce zmeniť smer jazdy. Jazdné vlastnosti na tejto kolobežke sú vynikajúce a tým som asi aj mal začať. Kolesá si všimnite, že majú veľmi podobný grip, ako majú tie talianske pneumatiky od PMT. Sú pekne zaoblené a tá kolobežka je mimoriadne stabilná v zákrutách. Aj keď sa budete potrebovať narýchlo vyhnúť nejakej prekážke, tak na tej kolobežke budete maximálne stabilní. Áno, nebudeme sa už baviť do nekonečna o tom, že je to zablokovaná verzia, ktorá ide iba 25 km za hodinu. Po odblokovaní by to malo byť niekde na úrovni 50 km za hodinu, ale prídete o za ruku. Škoda, ten fun faktor by som si chcel niekedy vyskúšať. Ako je pri segwayoch zvykom, máme tu vyrazený výrobný štítok na takom kovovom pliešku, takže ak to budete potrebovať nahlásiť alebo poistiť, urobíte to veľmi rýchlo, jednoducho a akákoľvek kontrola, ktorá vás zastaví, by vám nemala robiť problém, ak im predložíte potrebné veci. K jazdným vlastnostiam patrí aj Segrite. Segrite je vlastne toto, čo tu vidíte. To znamená, že tá samotná vidlica je umiestnená ešte pred oskou predného kolesa. To vám zabezpečí lepšiu stabilitu. A rovnako to je tak urobené aj pri Pro verzii, kde je tá samozrejme rýchlosť až 80 km za hodinu a tá kolobežka je ako prikovaná a v tomto prípade to platí tiež. Ale toto hydraulické pruženie, ktoré je pri GT3 verzii, nie je až také dobré ako pri Pro verzii, ktorá má taký ten swing arm, má tam hydraulicko-pružinový tlmič a to celkovo pruženie funguje lepšie. Ale o tom si povieme o chvíľočku, keď spomeniem to, čo sa mi tu nie až tak páči. A tie pneumatiky, okrem toho, že majú taký atypický rozmer 7,5 palcového rafika, majú vo vnútri takú špeciálnu želatinu, ktorá chráni pneumatiku voči prepichnutiu. Takým malým detailom, ale na cyklochodníkoch je to pre mňa veľmi dôležité, je mať cyklozvonček a ten je fantasticky umiestnený túto. Mám ho na dosah palca a viem ho absolútne jednoduchým spôsobom vyvolať a príde mi, že je to umiestnené veľmi intuitívne. Ak by som mal spomenúť to, čo sa mi tu najviac nepáči, tak je to oplastovanie prednej vidlice. Ak sa chcete dostať k výmene napríklad tohto dizajnového X-ka, tak potrebujete proste vyskrutkovať všetky tie plasty, ktoré sú tu dookola. Tých skrutiek vám ostane asi 10, 3 alebo 4 rôzne skrutkovače na to potrebujete a docela sa s tým aj zabavíte. To som hovoril aj pri Pro verzii, že čo mi tu tak trošku vadí je to, že ak budem potrebovať robiť servis na týchto kolobežkách, tak len dať dole to oplastovanie bude trvať nejaký čas. Sekundárnou vecou, čo tu môže niesť nejaké riziko, je to, že tu máme atypický rafik. Ten 7,5 palcov vysoký rafik bude problém vtedy, ak si budete chcieť vymeniť pneumatiku za, povedzme, ja neviem, z nejakého dôvodu za offroadovú alebo nejakú inú. Budete len veľmi ťažko hľadať inú pneumatiku, ako ponúka Segway. Trošku sa mi nepáči tá váha. Kolobežka aj napriek tomu, že je iba jednomotorová, že tam nemá nejakú veľkú baterku, váži 39 kg. Ak by sme sa mohli pozrieť do konkurencie, tak 40 kg kolobežku už viete kúpiť so 60 V systémom, s oboma motormi, s omnoho vyššou aj rýchlosťou. Škoda, že táto kolobežka váži až tak veľa. Zároveň rovnako ako pri Pro verzii, vpredu viem síce kolobežku za niečo chytiť, ale vzadu to musím chytať niekde, kde si okolí blatníka. A to mi nie tak úplne vyhovuje, pokiaľ potrebujem kolobežku dať do kufra auta, alebo do vlaku, do MHDčky, alebo neviem kde. Hodilo by sa tu nejaké to minimadielko, alebo nejak to vymyslieť tak, aby sa dala tá kolobežka za niečo poriadne chytiť. Rovnako ako pri Pro verzii máme tu dosť úzky našľap. Len 18 cm mi príde naozaj málo. Najmä vtedy, ak chcete na tej kolobežke robiť dlhší dojazd. Pretože toto by malo byť nejaké optimálne postavenie, tak ako teraz stojím.
Lenže tuto neurobíte, pretože kolobežka je úzka. Čiže musíte stať takto. Čo je pri dlhších jazdách podľa mňa dosť nepohodlné. Ak by som chcel stať takto s vystretými nohami, tak toto je úplne zlý štýl jazdenia. A ak by som si ich predsa len chcel dať takto nejako k sebe a mal nohy pokrčené, tak to veľmi neurobíte, pretože tá kolobežka má iba 18 cm šírku. Áno. Čo sa týka celkovej dĺžky, je tu možno, že aj 60 cm, ak do úvahy zoberiem aj footrest alebo túto prednú nabrežnú hranu, ale je to aj tak podľa mňa málo. Veľkou škodou je, že toto X-ko nesvieti ako obrysové svetlo. Má to iba, hádam, Segway ZT3 Pro. Ani Pro verzia, ani táto kolobežka to nemá k dispozícii. Funguje to iba ako nejaký rukopis Segwaya. Je to veľká škoda, pretože viem si predstaviť, že v tej tme alebo zašera, keby to takto ledkovo svietilo, vyzeralo by to fantasticky. Škoda, toto je premrhaná príležitosť. Hádam sa dočkáme v budúcoročných verziách, ak nejaké prídu. Rovnako ako pri Pro verzii, tieto riadidla tu nemajú žiadne miesto navyše, kde by ste si dali nejaký držiak, stojan alebo niečo. Možno, že nejako s prižmúrením oka tu niečo nájdete, ale bude to len tak a bude to na doraz. Je to veľká škoda, tie riadidlá nie sú široké, tá navigácia nemusí každému fungovať tak, ako by chcel a to, že tu nemáte žiaden priestor na to si tam niečo dať, ja hodnotím ako negatívum. Trochu nevýhodou je búchajúci predný tlmič, respektíve tá hydraulická vidlica, ktorá je tu. Búcha to vtedy, keď napríklad prechádzate medzi nerovnosťami, odskok napríklad, rozdiely medzi obrubníkmi. Ak do toho vrazíte v plnej rýchlosti, tak to buchne a počujete aj trochu aj takýto zvuk, taký plast. Dá sa tomu trošku zabrániť tak, že prenesiete ťažisko váhy trošku dozadu a vtedy aj v tej vyššej rýchlosti to až tak nebuchne. Myslím, že veľmi podobne to pružilo aj pri Max G3. Nie je to až taký problém, ale považujem to za dôležité to aj spomenúť. No a poslednou vecou mi chýba to, čo napríklad má Segway Max G3, pretože máme tam programovacie tlačidlo. A ja som to programovacie tlačidlo vždy zapínal vtedy, keď som si potreboval zmeniť sílu a intenzitu rekuperácie, pretože máme tam tri možnosti. Bude vypnutá, bude štandardná, tá je silnejšia rekuperácia, alebo máme tu slabšiu rekuperáciu. A podľa toho, do akého kopca alebo z akého kopca idem, tak vždy som si na tej G3 nastavil tú intenzitu rekuperácie a veľmi mi to vyhovovalo. A dokonca som počul, že majiteľia Max G3 vravia, že túto funkcionalitu aj teraz Segway obmedzil. Neviem, čo je na tom pravdy. Ak je to naozaj pravda, napíšte mi to určite do komentára. Celkou výzvou bude určiť aj to, pre koho je táto kolobežka určená, pretože nie je to lacná kolobežka. Stojí nejakých 38-39 tisíc českých korún. Na eura to máme nejakých 1500 až 1600 eur. Za tie peniaze si viete kúpiť rozhodne dobrú kolobežku. GT3 je dobrá kolobežka, ale nie je pre každého. Pretože ak nechcete porušovať zákon a chcete jazdiť do tých 25 km za hodinu, pravdepodobne nič lepšie nenájdete. Kolobežka jazdí vynikajúco, bude mať veľmi dobrý dojazd pri takejto rýchlosti a hodiť sa bude prevažne na mestské používanie. Ak pôjdete niekedy po takejto tráve, tiež to znesie, ale to tlmenie je určite iné ako má Pro verzia. Táto kolobežka má vyrazený výrobný štítok. Zase je to plus pre tých, ktorí tú kolobežku chcú naozaj legálne používať. Máte prémiovú kolobežku, kde sú použité prémiové materiály, ktorá vynikajúco svieti a myslím si, že práve tieto GT verzie sa úplne najlepšie hodia do cestnej premávky, pretože svietia vynikajúco, sú to stabilné a kvalitné kolobežky, ktoré vám vydržia veľmi dlho. Či vám to stojí za tých 1500-1600 eur, to mi napíšte do komentára, pretože viem si predstaviť ľudí, ktorých to odradí, lebo je to drahé, a ide to iba 25 km za hodinu. A na druhej strane budú ľudia, ktorí nechcú porušovať zákon a chcú si kúpiť kolobežku, ktorú budú používať 3, 4, 5, 6 rokov bez toho, aby museli riešiť nejaký servis a tak ďalej. Tieto pneumatiky majú v sebe špeciálnu želatinu, ktorá je odolná voči prepichnutiu. Takže minimalizuje sa riziko nejakého dodatočného servisu, pretože viac menej defekt je najčastejšia príčina servisov. A v neposlednom rade dizajn. Toto je kolobežka, ktorú si nepomýlite s niečím iným. Hneď budete vedieť, že je to Segway a hneď budete vedieť, že je to GT verzia. S týmto si žiadneho iného výrobcu nepomýlite. Ak chcete unikátnu kolobežku, práve Segway je tým známy, že robí unikátne stroje. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Segway GT3. Verím, že vás video bavilo a ja budem vďačný za vašu spätnú väzbu, čo si o tejto kolobežke myslíte. A ak bolo pre vás toto video užitočné, určite mu hoďte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.